Dobrý večer, Namor. Dobrý večer. Momentálne cestujeme na brněnský ohňostroj, ktorý sa začne tak za hoďku, či pol hoďky. Vidíš, ideme do kopca, my to organizujeme, my pušťame tie rakety. No, lebo iba my sme ohňostrojisti. Lebo my sme Ignis a ty si? Brunensis. Tak. Namor, hlásime sa potom ďalej. Čau. Hlásenie číslo 2. Namor, nachádzame sa v kolotočárni. To je aký boxerista skúšal. Pozor. Tam strieľajú z pušky, Namor, aby si videl. A teraz si poje pár teplých slovopár. Aj, vidíš sa. Nirvál. Ďakujeme za rozhovor, Patrik. Ďakujeme. Za chvíľu sa hlasíme aj s ohňostrojom, Namor. Čau. Namor, hlasenie číslo 1. Číslo 1? Ty si videl si? Namor, opäť ťa vítame. Ja by som tak chcel povedať všetkým, že dámy a pani, my sme už skoro úspešne doskúškovali a teraz už letíme domov do Humenného, hej. Balóny nám fúkajú, lebo nech sa nedá ísť domov, už len potom odlecíme a už bolo koniec. Namor, ahoj. Zdravíme ťa z našich kolotočárskych aktivít. Teraz tu práve lietajú dvaja blázni. No môžeš vidieť bars, jaké kolotočie, Ukáž za tebou. Kde ho vidno? Hej, teraz medzi nás. Tak zdravíme ťa.